dňoch 25. a 26. júna 2010 sa konal ďalší ročník Žarnovického jarmoku. Jedným z jeho sprievodných podujatí sa stala prvá autorská výstava obrazov akademickej maliarky Zuzany Komendovej, obyvateľky nášho mesta. Vernisáž výstavy, nazvanej Moja cesta, sa uskutočnila vo štvrtok 24. júna popoludní v obradnej sieni mesta v Dolnom Kaštieli. Prítomných privítali a autorku predstavili vedúci oddelenia kultúry, mládeže a športu Mestského úradu inžinier Jozef Piecka s referentkou oddelenia Evou Tomovou. Po príhovore pani Komendovej otvorila výstavu slávnostným prípitkom zástupkyňa primátora inžinierka Alena Kazimirová. Od svojich 10 rokov žije v Žarnovici. Je vydatá a s manželom, inžinierom Tiborom, má 3 deti. Najmladší, Jakubko, zatiaľ navštevuje materskú škôlku, ale už teraz prejavuje umelecký talent. Ďakujem za príležitosť. Vážení hostia, milí priatelia, som dojatá týmito aj slovami, ktoré tu odzneli. Ale dovolte mi v prvom rade poďakovať sa všetkým, ktorí mi pomohli zorganizovať túto výstavu, lebo fakt je to moja prvá autorská výstava a zapojilo sa do nej viacero ľudí a organizácií, aby mi to pomohlo takto realizovať. V prvom rade by som rada poďakovala vedeniu mesta, hlavným predstaviteľom, ktorí mi umožnili vystavovať v týchto priestoroch reprezentatívnych, ktoré vlastne slúžia ako obradná sieň. Som veľmi poctená tým, že moje obrazy visia tu v týchto priestoroch. Mojim priateľom a blízkym, ktorí mi pomohli s občerstvením a mojej rodine, ktorá ma podporila a ktorá mne stále oporou a povzbudením. Výstava to je sviatok, keď autor podstupuje skúšku pohľadu divákov na svoju tvorbu. Budem rada, keď sa so mnou podelíte o svoje dojmy. Je tu aj taký zošit, môžete mi tam niečo aj napísať. A veľmi si prajem, aby ste sa tu cítili dobre. Ďakujem pekne. Všetkým, vážená pani Mariarka, vážení hostia, je mi cťou, že môžem vlastne v mene mesta i mene svojom takúto vernisáž v našom meste vlastne slávnostným prípitkom otvoriť, keďže ako pani Žiel Piecka povedala, je to vlastne taká prvá vernisáž týchto obrazov, tejto obradnej sieni na takejto úrovni. Ja by som chcela vlastne zaželať pani Rezie Mariarke pevnú ruku, pevné energie a veľa zdravia, pevného zdravia, aby takýto výstav ešte Žarnovici urobila veľa, nie len Žarnovici. Takže na zdravie.
Akademická maliarka Zuzana Komendová žije a pracuje v Žarnovici. Po štúdiách na školách umeleckého smeru si doplnila pedagogické vzdelanie a popri výtvarnej činnosti sa venovala hlavne reštaurovaniu obrazov. V Žarnovickom kostole vyčistila a konzervovala oltárny obraz svätých Petra a Pavla, obnovila obrazy škapuliarskej Panny Márie a krížovej cesty. Jej prvé pedagogické pôsobisko bolo na strednom odbornom učilišti Drevárskom a od roku 2013 pôsobí ako učiteľka výtvarného odboru na základnej umeleckej škole v Žarnovici. Po poverení vedením školy bola v roku 2021 vymenovaná za riaditeľku školy. Na výstave v roku 2010 bol predstavený výber z jej tvorby za predchádzajúce 10 ročie. Obrazy boli vytvorené prevažne technikou suchý pastel na textile a boli žánrovo pestré. Z mestských motívov to boli najmä typické a jedinečné oblúkové mosty, kalvária. Ďalšou obľúbenou témou boli lúky posiate kvetmi. Prostredníctvom svojej tvorby predkladala autorka aj tému Žiť život preniknutý vierou nie je jednoduché, vyžaduje si to veľkú odvahu. Obrazy s touto témou vhodne doplnili aj sádrové modely reliefov, ktoré so zvonolejárom Michalom Trvalcom zo Žarnovickej huty aplikovala v tom čase na kostolné zvony. Svoje pocity z výstavy najvýstižnejšie vyjadril dôstojný pán Branislav Kopal, vtedajší správca Žarnovickej farnosti slovami: Nech tieto obrazy vzbudzujú radosť zo života a z viery.